Takže čus, moje meno je Okto a ja vás vítam u nového videa. Toto je 11 vecí o mne. Je tu so mnou Stuncera, to isté bude platiť aj na neho. Takže vrhneme sa na to. Tak ja to mám tuto v mobile. Otázky. Dobre. Ako sa mi to tu označilo, modrým, 4, 6 a 9. Tým modrým, no dobre. Takže, prvá otázka. Ako sa voláš? Tomáš Beták. Dobre. Druhá je, koľko máš rokov? 11, budem mať 12, 29.10. Budem mať 12, narodil som sa 29.10.2004. Jak to celé rozpísal? Čo? Dobre. Trojka. V akom meste bývaš? Piešťany. Toto bude nejaké rýchle. Štvorka, to je trošičku také. My sme si len vymýšľali, dobre? Takže nás za to neblbnite. Nepozerajte za to. Dobre, štvorka. Na akú školu chodíš? Na Mojmírovu. Dobre. Koľko taxiak, že je ročník? Piatak na základnej škole. Sedmička, ne, počkaj, šestka. Ja už nevieš počítať. Si sa pomýlilo jedno číslo. Čo ťa najviac baví? Hra alebo niečo? To ma bavia 3 hry. Resident Evil 6. Počkaj, nie, hry sú sedmička, niečo vonku. Čo ťa baví vonku? Vonku, počkaj, ukáž mi tú otázku, 6. Čo ťa najviac baví? Väčšinu, kedysi som, pred mesiacom, pred 2 som chodil na box. To ma docela baví. A na MMA. A ešte si to baví? No, je to docela zábavné. Dobre. Viete, čo je najväčšia zábava? Keď sa učíte prehadzovanie a dospelák vám pomôže, aby ste ho mohli prehodiť. Sa cítite jak pán, keď prehodíte dospeláka, ktorý má asi o 70 kg. Dobre, ale môžem? Dobre, ideme ďalej. Sedmička. Vymenuj dve hry, ktoré máš najradšej. Dve? No, tak dám Battlefield 3 a Resident Evil 6. Sorry, Minecraft som vynechal, ale to ma baví Clash of Clans, aj Clash Royale, také. Osmička. Akú máš obľúbenú farbu? Modrá. To si sa ani pýtal. Pravda. Tak ako môže to tu byť. Máš domáce zviera, stačí meno a aké to je to zvieratko? Mám psa, volá sa Popina. To vymýšľala sestra to meno. A vlastne z čoho vzniklo to Popina? Neviem, to len tak sestru napadlo. Ale to originálne. Žiadny pes sa zatiaľ ešte nevolal Popina. Dobre. Väčšinou Benny, Dunčo a také. 10. predposledná. Aké vozidlo máš rád? Ako napríklad, čo je kolobežka? Bezmotorové? Áno, bezmotorové. To je kolobežka. Teraz na nej jazdím, mám freestylovú. 11 je taká, taký špeciál. 10 ešte? 10 už bola, to je to vozidlo. Ja 11. A 11 to je to, že ak na tomto videu bude... Nie, prečítaj tú otázku, Ale počkaj, najprv to dáme takto. Najprv tú otázku. Dobre, 11 je, a na akej ulici bývaš k tomu mestu? A to musí byť asi 20 alebo 30 lajkov. To si vyberte, koľko dáte. A musí byť aspoň 10 zhliadnutí a 20 alebo 30 lajkov. Proste musí byť 10 alebo 30 lajkov. A poviem ulicu v ďalšom videu. Teraz idú otázky na Stuna. Ja ich budem držať. Ne, aj ty si mi čítal. Dobre. Ok, takže ako sa voláš? David. Aj priezvisko je som To nepoviem. Koľko máš rokov? 12. V akom meste bývaš? Tiež Piešťany. Na akú školu chodíš? Mojmírová. Koľko tak si na škole? 6. Čo ťa najviac baví ako vonku? Vonku? Tak častejšie ma baví skôr kolobežkovanie. Dve hry, ktoré máš najradšej. Counter-Strike a Minecraft. 1.6 alebo Global Offensive? Obidvoje. Dobre. Ale 1.6 viacej. Obľúbená farba? Biela. Máš domáce zviera? No, počíta sa aj u babky? Dáme áno. No, tak mám psa, ktorý sa volá Alfo. Neviem, jak sa prišiel k tomu menu, ale... Alfonso. Alfonso. Alebo veď alfa samec. Aké vozidlo máš rád bezmotorové? To je 10? Áno. Jo, tak bezmotorové. Asi tak bicykel. Ešte budeme dvoje, ale rád sa kolobežkoš, takže... Ja viem, ale ako najradšej mám bicykel, ale rád sa kolobežko, lebo mne sa vôbec nechce ten bicykel vždycky zaniesť ku babke.
No a teraz na akej ulici bývaš? To je k tým lajkom, ne? No to vlastne to aj on povie za tých viacero lajkov. No to bude v ďalšom videu. Aha. A Mobil sa vypálil. Zázračný a pípala mu batéria. 5%. Jau. Dobre, toto by bolo všetko. Buďte radi, natočili sme to v prírode. Áno. Takže... Čus. A takto to tu vyzerá. Školka, do ktorej sme so Stunom chodili aj s čertom. S čertom, ne? Áno, aj čert tam chodil. No ale ja som to tam nevidel. Ani ja teba. Ja som tam chodil, ty si tam chodil a ja. Aj čert. Aj Matúš? Fakt? Tráva, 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 tráva.